tak ďalším veľmi dôležitým krokom bolo zabezpečenie alebo vybudovanie tzv. Batériového úložiska. S tým, že opätovne dochádzalo k znižovaniu prevádzkových nákladov. V súvislosti s nákupom 7 plne elektrických dodávok, aby sme sa pokúsili v maximálnej miere znížiť náklady súvisiace so spotrebou elektrickej energie, sme dali namontovať nabíjačky s tým, že chce to trošku vedieť sa orientovať a nabíjať tieto vozidlá práve v čase, keď fotovoltika vyrába a nie v čase, keď nedodáva potrebné množstvo. To, čo firma Fatratyp od montáže fotovoltiky vyžadovala, nás uspokojilo absolútne v plnom rozsahu. S tým, že vo veľmi krátkej budúcnosti budeme túto fotovoltiku v našej firme ešte rozširovať. Samotná firma sledovala vývoj na trhu a ponúkla nám zabezpečenie a sprostredkovanie alebo uchádzanie sa o štátne dotácie, čo takisto prechádzalo plne cez nich a boli maximálne profesionálni a vychádzali našej firme v ústrety.